nerobia, pokiaľ si pudrujú pleť, nesmú robiť takéto veľké ťahy púdrom alebo veľkým šetrom, že ho chytia a vlastne robia toto. To nie je správne, pretože do toho make-upu si vlastne robíte rýhy a už ten make-up, štruktúru toho štetca vlastne dávate dole. Treba naniesť púder a ísť na tvár a krátkymi drobnými ťahmi ho kvázi povtláčať do tej pleti. Čiže takýmto spôsobom ísť po hrane tváre cez celú pleť, zase zo spodu a vlastne takto vrstviť púder a vlastne fixovať make-up. Takže ešte raz pudrujem, ale nerobím vlastne veľké ťahy. Len prikladám štetec s púdrom. Tá pleť potom vyzerá dokonale.